Ahojte športoví priatelia, vítam vás pri dnešnej relácii. Vedľa seba vítam aj Daniela. Ahojte. Spoločne zhodnotíme, čo sa stalo v predošlom týždni športovom a takisto sa pozrieme aj na to, čo nás čaká v tomto najbližšom. Takže poďme na to. French Open. Daniel. Čo k tomu povedať? French Open nám skončilo tento víkend, uplynulý víkend. Medzi finalistami boli Novák Djokovic a Andy Murray. Novák Djokovic vyhral toto finále, konečne sa mu to podarilo a skompletizoval svoj kariérny Grand Slam. Vo finále ženskej dvohry sme zažili veľké prekvapenie a to, že Gabriela Muguruza porazila Serenu Williamsovú a stala sa tak premiérovou víťazkou tohto Grand Slamu. Veľkou zaujímavosťou je, že Serena Williamsová nevyhrala už svoje druhé finále po sebe. Ja by som povedal, že Muguruza zmietla z kurtu Williamsovú, ja som to pozeral, veľmi ma to bavilo. Ale čo zápas Slovensko-Severné Írsko, futbal 0-0? Slovenskí futbalisti odohrali v Trnave svoj posledný zápas pred odchodom na európsky šampionát a odohrali ho so Severným Írskom. Taktiež ako my aj Severné Írsko sa dostávajú na európsky šampionát poprvýkrát. Zápas bol veľmi dobrý, bol rýchly až na to, že nepadol žiaden gól aj napriek veľkým šanciam Slovákov, a to najmä Vladimír Weiss a Robert Mak zahodili veľké tutovky. Zápas Slovensko-Severné Írsko hodnotím veľmi neúspešne z pohľadu stavkujúcich aj z pohľadu nášho výkonu. Z pohľadu stavkujúcich najmä pretože 77% našich stavkujúcich vsadilo na výhru Slovenska a iba 17% stavkujúcich na remízu. Týmto samozrejme gratulujem. Keby som mal povedať niečo k priebehu zápasu, výkon z našej strany bol veľmi dobrý. Taktiež Slovensko, ako aj Severné Írsko sú to premiéroví účastníci na európskom šampionáte. Zápas bol vyrovnaný, Slovensko bolo určite lepším tímom, nepremenili sme rôzne tutovky, a najmä Robert Mak alebo Vládko Weiss, takže spokojní určite nemôžeme byť. Ďakujem, Daniel, za zhodnotenie tohto zápasu. Ja viem ešte jednu zaujímavosť, čo sa stalo v našej stavkovej kancelárii. Mali sme tu jedného človeka, ktorý tipoval na tento zápas, ale bohužiaľ mu nevyšiel. Mal však perfektný kurz na celom svojom tikete, ktorý bol 111, vložil 20 eur, mohol vyhrať viac ako 2000 eur. Takže škoda, že mu tento zápas nevyšiel. Kto vie, čo tipoval. Či tipoval buď výhru nás, alebo výhru Severného Írska, neviem. Poďme ale k ďalšej veľkej udalosti, ktorá sa stala vo futbalovom svete. Začal sa veľký šampionát, alebo jak by som to povedal, v Amerike. Áno, týmto šampionátom je Copa America. Veľkou zaujímavosťou tohto šampionátu je, že nejde iba o krajiny z Južnej Ameriky, ale pribudli aj krajiny zo Strednej Ameriky a USA. Veľkým prekvapením bolo, že Brazília nezvládla svoj úvodný zápas s Ekvádorom a remizovala iba 0-0. To nás prekvapilo asi všetkých bookmakerov. Uvidíme, čo sa stane ďalej a ako dopadnú základné skupiny. Perfektne, toto bol 22. týždeň, čo sa týka športu, nejakých zaujímavostí. Poďme sa pozrieť na ten následujúci týždeň. Máme tu niekoľko zaujímavostí, ktoré by sme si mohli rozobrať spoločne. Basketbal, USA, NBA. Toto je veľmi zaujímavá téma. Momentálne Warriors vedú po dvoch domácich zápasoch 2-0. Uvidíme, ako zareaguje Cleveland. Veľkou zaujímavosťou je vysoký kurz na to, že LeBron James a spol otočia celú sériu a získajú pre seba premiérový titul v NBA. Ten kurz je až 10. Myslíš si, že majú šancu to otočiť? Uvidíme. Poďme ale k veľkej udalosti, ktorá sa deje na našom kontinente tento mesiac. Je to Euro 2016. Zápas Francúzsko-Rumunsko, otvárací zápas, domáci. V piatok začína Euro 2016, úvodný zápas Francúzsko-Rumunsko. Francúzi ako domáci celok myslím, že musia jednoznačne vyhrať. Majú tam skvelých hráčov z európskych líg, ako sú Paul Pogba, napríklad Giroud, Griezmann. Veľmi som zvedavý na ich výkon. Kurz na výhru Francúzska je 1,31. Vieš, čo mňa však ale viacej zaujíma? Slovensko-Wales, alebo teda Wales versus Slovensko. Náš prvý zápas na majstrovstvách Európy.
Áno, máš pravdu, to zaujíma aj mňa a myslím, že aj celú futbalovú verejnosť. Tento zápas ale z pohľadu bookmakerov nemá favorita. Kurzy na výhru Walesu a aj Slovenska sú 2,75, na remizu je to 3, takže je asi iba na stavkujúcich, koho si vyberú. Myslím si, že zostava bude veľmi podobná ako proti Severnému Írsku, možno na drobné zmeny a z môjho pohľadu odporúčam staviť na to, že nepadne veľa gólov. Super, Daniel, ďakujem ti za tvoje názory, za zhodnotenie predošlého týždňa, za analýzu toho následujúceho a s vami diváci sa teda vidíme pri našej ďalšej relácii.